Inak dnes večer ide zase Jama Levová na Markíze 22.15, návojov 22.15, na Markíze 4. diel, návojov 5. diel. V tom 4. dieli som urobil až 2 investície, dokopy už mám 5 za 4 diely, takže fantázia. A čo sa týka investícií, tak to, do ktorých sme nakoniec išli, máme my a môj tím, teda ja a môj tím, v percentuálnom nadštandarte, takže som za to veľmi rád. Pretože ne všetky investície nakoniec dopadnú a dojdú až do úspešného konca, pretože sa tam môžu ukázať nejaké zakryté veci, ktoré neboli povedané nahlas a môžu byť veľkou prekažkou. Takže som rád, že som mal správny čuch a mám výborných podnikateľov, takže tak, inak na mojom profile Rilko, kde si môžete pozrieť, kde všade sme napríklad s Čokobosom. Do Čokobos rodiny sa čoskoro budete môcť pridať aj vy. V najbližších dňoch pridám ďalšie Rilko, kde vám vysvetlím ako. A ukázal sa to ako veľmi ziskový biznis, takže by som možno neváhal, keď vám poviem, čo môžete urobiť, či to máte urobiť. Ja by som do toho napríklad išiel určite, keby som v tom už nebol a dozviem sa o takéto investičnej príležitosti, tak to určite dám. Čiže za pár dní, v priebehu pár dní vám poviem bližšie info, ale keď hľadáte niekto biznis a pozeráte sa po niečom, čo v živote robiť, tak myslím, že toto je dobrá perspektíva. A po tej bližšej konzultácii, ktorú neskôr môžete mať, ak sa budete javiť ako vhodný kandidát, tak zistíte, že to je naozaj akože dobre.